musím mať. Teraz býva častá otázka orechy kráľovské. Kedy režeme orechy? Otázka pre vás. V jeseň. Na jar. Keď má, ale neviem, no teraz odpovieme. V škole sa pýtam žiakov, na akom dreve, teda, kedy režeme orech? Nastalo ticho a v tom jednu dievča vyskočilo, my ich nerežeme, my ich gráňame. A tým máte odpoveď, orech rodí na jednoročnom dreve. To znamená, ten starý otec, alebo otec dcere, alebo matke chcel orech dostať dole, tak chytil palicu a obíjal. A tým obíjaním lámal konáre, to nerezali. Otázka, keď sa vás pýtam, kedy režeme, naši starí otcovia rezali teraz po zberovú rodinu. Môžete, orech neplače, ale pozor, rana sa vám bude hojiť niekedy 8 až 10 rokov. To, čo by ste povedala na jar, kedy? Koncom apríla, počiatkom mája, u vás by to bolo koncom apríla vo vašej záhrade, keď sú prírazky tie mladé, dlhé asi 7 až 10 cm. Vtedy režeme a vtedy orech neplače a rana sa začína hojiť už do jeseného obdobia. Nezabudnite na to, prosím vás. No a tu niekto z vás, pani žiaľ pastor, hovorí, my v záhradkách nemáme orechy, ale nájdeme aj tu orechy. Ale tie orechy v minulosti naši otcovia a mamky, kde ich mali? Pri hnojisku, pri maštale, lebo ten orech plne funkciu odpudzovača hmyzu. Keď mama dojela kravu, aby ju ovádi otravovali.